Berta je naklonená tomu, víš, že obidve dcery sa odsťahovali do Košíc. Do Bratislavy. No a tá sa dala sa, no nevie, ale asi nie. Ostanú verní Košice, však ona tam má aj súrodencov. Aj chatu tú veľkú. Aj chatu veľkú, áno, však ten švagor, s ktorou tú chatu majú, tak tá jeho manželka zomrela, vieš. Hej. Tak fakticky... Počkaj, kto sa zabil? Dcera, alebo od toho švagra? Spáchala samovraždu, že vraj. Hej, s tým autom. Dcera od toho švagra. Áno, fakticky od Janovej sestry. Vladovej sestry. Hej. No a ešte aká je šanca, že tá Magda môže prísť? Tak Magda chcela prísť ku mne v januári, lebo bola tak dávna.